Najťažší, lebo nič nevieme. Texty mám na ruke. Ešte aj na gitare som sa musela naučiť hrať za pol hodinu. Ja neviem, no, akože, tak som. A ideš na víťazstvo? Tak toto je tréning. Všetci spievame unisono, by sme mali, a nikto nevie text, takže hádam, teda okrem Mary. Mary vie text. Mary vie text. Mary nevie text, Mary ho má napísaný. Aha. A ja ho mám, ja ho mám zase vytlačený. Ale pravidla, ja som... pravidla je to vždy tak, že vždy, keď som si napísala aj na základnej škole ťahák na ruku, tak vždy som sa to práve preto naučila. Že nič som ho nepoužila. No, tak toto ja neviem, ja som vždy opisoval. Tréning je fakt jednoduchý. Čo sa týka panvy, tak cvičíme s panvou, čiže máme tu malé cvičenia s panvou s Jurkom, babi. Tuto Jasminka sa musela naučiť dobre ťukať na klavíriku, čiže mala konečne trošku tréning s prstami, lebo však vieme, jak sa hýbe ona. A Mary sa naučila na gitare, kvôli tejto show. My sa na toto číslo veľmi, veľmi tešíme, pretože konečne budeme môcť spolu si vytvoriť takú kapelu z psychiatrie, a ja si myslím, že nám to ide úplne prirodzene, ale textovo je to pre nás trošku náročnejšie, lebo učíme sa vlastne dve skladby tento týždeň, takže je to proste cítiť a verím, že to ale nebude cítiť na prenose.